piatok 5. júna 2026 sa kultúrny dom v Nitrianskom Rudne premenil na čarovný svet fantázie, kúziel a dobrodružstiev. Žiaci dramatického krúžku pod vedením pani Alenky Potkan-Sudérovej pripravili krásne divadelné predstavenie s názvom Motýlie kráľovstvo. Predstavili sa s ním hneď dvakrát, najskôr dopoludnia pre žiakov 1. stupňa a večer opäť pre rodičov, príbuzných a širokú verejnosť. Za celým predstavením stála naša pani asistentka Alenka, ktorá nielen pripravila a nacvičila celé vystúpenie, ale dokonca sama vytvorila aj jeho scenár. Skade som čerpala námet na Motýlie kráľovstvo? No, jeden večer som si lahla do postele a poznáte to, niekedy vás tak kopne múza a zrazu to bolo. Je tu niekto! Haló! Kto to tu reve? Kto ste? Ja som Zima. Vďaka jej tvorivosti, trpezlivosti a nadšeniu vzniklo originálne divadelné dielo, ktoré si získalo srdcia divákov. Cesta k úspešnému predstaveniu však nebola jednoduchá. Deti sa počas školského roka pravidelne stretávali na skúškach a poctivo nacvičovali svoje úlohy. Mnohé nácviky boli náročné a vyžadovali si veľa úsilia, no výsledok ukázal, že ich práca mala zmysel a priniesla zaslúžené ovocie. Na základnej škole v Nitrianskom Rudne vediem divadelný krúžok, no a počas týchto hodín sme na tomto motíve pracovali s deckami, vytvárali sme nejaké improvizácie, nejaké nové slova, no a vzniklo toto celé, čo ste tu dnes videli. A daruje jej kryštáľový zvoč. Skúšať a tvoriť má zmysel. A teraz nech sa otvorí brána do Motýlieho kráľovstva. Motýlie kráľovstvo je príbehom o tajomstve, odvahe a priateľstve. Diváci sa spolu s motýlými vílami vydali na cestu plnú kúziel, počas ktorej museli splniť 4 náročné úlohy. Každá z nich otvárala dvere k novému dobrodružstvu a približovala ich k víťazstvu svetla nad tmou. Postupne odhaľovali spôsob, ako prekonať kliatbu zlej víly, až sa im napokon podarilo poraziť závisť a žiarlivosť. Boli ste úžasné, ale ja by som sa chcela opýtať vás, deti, čo to porazili? Akú zlú vlastnosť? Nie, akú zlú vlastnosť? A ona to vie, áno? Áno, závisť alebo žiarlivosť. Takže predstavenie sa stretlo s veľmi pozitívnym ohlasom. Malí aj veľkí diváci ocenili nielen výborné herecké výkony účinkujúcich, ale aj obrovské množstvo práce, ktoré do celého projektu vložila pani Alenka. Odmenou účinkujúcim bol dlhý potlesk a množstvo pochvalných slov. Najviac sa mi páčila Zlá kráľovna. Sa mi páčila Motýlia kráľovna a bola fakt úžasná a mala krásne kráľovna. Krásne, aj výsledky vyšli a veľmi ti prajem, nech ti toto vyjde, lebo konečne niečo normálne a kultúrne, naozaj. Také zo srdca a také naozaj. Ja som ťa sledovala, jak sa tvári. A keď som videla, že si spokojná, tak sa kulisy boli nádherné, pričom bolo veľmi dobre rozumieť. Určite si sa namakala na to, musela si ich riadne cepovať, tomu verím. A tešíme sa na budúce, ako to pôjme ešte sme. Najťažšie bolo vydržať sedieť a byť ticho a sa pozerať do tej gule. A neboleli ťa ruky, keď si držal tú gulu? Neboleli ťa ruky, stále si do toho? Nie, to sa mňa nedržal, že držala Melka. Aké máš pocity z nášho predstavenia Motýlie kráľovstvo? Pocity boli veľmi dobré, bolo to vynikajúce, veľmi sa nám to páčilo, dokonca aj 4-ročnému Lukáškovi, ktorý mal otvorené ústa celý čas. Bolo to úžasné, deti boli krásne, bolo to prepracované, vymakané, Alenka. Ahoj! Po večernom predstavení nasledovalo príjemné pohostenie, o ktoré sa postarali rodičia účinkujúcich. Patrí im veľké poďakovanie za pomoc, podporu a ochotu prispieť k vytvoreniu krásnej atmosféry tohto výnimočného podujatia.